Koncom novembra sme boli nakupovať ďalší investičný apartmán pre nášho klienta. Bolo to v Bulharsku na Slnečnom pobreží a v tomto období sú tam pozatvárané bary, reštaurácie, prázdne ulice, takže teraz to vôbec nepôsobí ako nejaký lapač na turistov. Napriek tomu však treba povedať jeden fakt. A tým je, že sezóna na Slnečnom pobreží trvá približne 5 mesiacov a počas sezóny sa tam vystriedajú stovky tisíc turistov. Klient, pre ktorého sme apartmán nakupovali, očakáva výnos okolo 30% ročne. Nám sa to zdá príliš optimistické, pretože vieme na základe informácií, ktoré z trhu máme a rovnako tak aj od tých, ktorí vlastnia apartmány na Slnečnom pobreží, výnos, ktorý sa dá realizovať, je približne 20%. Každopádne, aj keď klient nebude dosahovať svojich 30, ale len 20%, tak si myslím, že je to veľmi zaujímavá investícia. Ak uvažujete nad kúpou investičného apartmánu alebo inej nehnuteľnosti v Bulharsku na Slnečnom pobreží, som presvedčený, že neurobíte chybu. Výnosy z prenajmu sú tam veľmi atraktívne, ceny nehnuteľnosti stále rastú a toto bude posilnené ešte aj tým, že Bulharsko vstupuje do eurozóny.